Ribi, masné ryby. Celú si ma pomočil. To malo byť akože... Prepáč, to je nácvik. Nácvik. Nie je to vidieť, Marian, vôbec si to nevidieť. Nie. Tá bradavka. Vy buďte len radi, že ste to neskúšali na Zdenke a že ste neobliali ju. No, vám... No, mali by sme Zdenku, mysť už by si nežil, Marcel, ty si tak na rane. Ja mám Zdenku rád príliš na to a seba ešte viac. Ale ono to súvisí trošku s vodou, s hasičmi, s požiarníkmi teda. Ale s Veľkou nocou. A Veľkou nocou. Tak, tak. Veľká časť Slovenska šibe, ale veľká časť Slovenska polieva. Veľký časť Slovenska šibe. Poďme. Nebojme sa omočiť sa. No. Je to v pohode, čo vôbec mu to nie je vidieť. Vždy... Vydržíš to takto? Áno, áno. Dobre. Ja si... Keby si potreboval, dovlažíme ťa. Dúfam, že to nebude končiť veľký olievaním. Aby si bol zdravá.